Sny, zrkadlá vedomia. Sny nie sú len náhodné obrazy, ktoré sa objavia v našej mysli počas noci. Sny sú živé, pulzujúce prepojenie medzi tým, čo je v nás a tým, čo je vo vesmíre. Každý sen je ako zrkadlo, ktoré odhaluje našu energiu, naše vnútorné prúdy a harmóniu medzi tým, čo je skryté a tým, čo je prítomné. Keď zaspíme, naše telo odpočíva, ale vedomie sa otvára do iných dimenzií. Mozog prechádza cyklami spánku, od hlbokého spánku cez REM fázu, kde sa rodia sny. Práve v REM fáze sa naše vedomie pohybuje rýchlo, intenzívne a zároveň sa zachováva spojenie s telom. Každý sen trvá v realite niekoľkých sekúnd až desiatok minút, no pre vedomie je to ako cesta cez celý život. Čas sa v snoch nepočítá lineárne, môže sa zrýchliť, spomaliť alebo sa vrstviť do viacerých paralelných tokov. Niektorí ľudia snívajú farebne, iní čierno-bielo. Nie je to náhoda. Farebné sny sú výraz živého, otvoreného vedomia, kde sú emócie, intuícia a vnútorná vizualizácia silno aktivované. Čierno-biele sny sa objavujú, keď je vnútorný zrak dočasne stlmený, alebo keď sa sen viac zameriava na analýzu, skúsenosť alebo reflexiu, než na energetické prežívanie. Oba typy sú hodnotné, každý odhaluje inú vrstvu nášho vnútra. Sny sú energetické laboratóriá. Počas nich prebiehajú procesy, ktoré v bdení nemožno vidieť. Mozog triedi spomienky, telo sa harmonizuje s rytmami vesmíru a duša môže cestovať mimo telesnú schránku. Niektoré zvieratá, ako mačky alebo psy, sú citlivé na tieto energetické polia. Dokážu vycítiť, keď duša cestuje ďaleko a jemne zasiahnuť alebo ukázať bezpečnú cestu späť. To vysvetľuje, prečo mačka niekedy jemne prikladá svoju prítomnosť k spiacemu človeku. Je to neviditeľný most starostlivosti a ochrany. Telo reaguje na sny takmer vždy. Prehadzovanie sa, tiché výkriky, pohyby rúk či nôh, to sú fyzické stopy vnútorného pohybu energie, kde sa emócie, inštinkty alebo vizuálne obrazy premieňajú na vibrácie tela. Nie je to problém, nie je to choroba, je to dokonalý prejav spojenia tela, mysle a duše. Lucidné sny sú zvláštnou kapitolou. Tam, kde človek vie, že sníva a môže dokonca rozhodovať o svojich krokoch, sa otvára vedomie nad bežným senom. Mozog je v REM fáze, telo spí, no vedomie sa stáva aktívnym účastníkom reality. V týchto chvíľach sa čas stáva elastickým, energia prúdi priamo a človek môže komunikovať s vlastnými vnútornými architektúrami, so strachom, radosťou, bolesťou, silou alebo múdrosťou. Nie každý si svoje sny pamätá. To neznamená, že sny neexistujú. Každý z nás sníva každú noc. To, či si ich pamätáme, závisí od čistoty vedomia a schopnosti zachytiť vibrácie z REM fázy pri prechode do bdelého stavu. Niektorí si spomenú hneď, iní až po meditácii, journal alebo dlhšom sústredení. Každý sen je však vždy prítomný, vždy významný, vždy zrkadlom pre osobný vývoj a synchronizáciu s vesmírom. Sny nám tiež ukazujú vnútorné prúdy rozhodnutí. Ako tie vlny na mori, ktoré sa narážajú a miešajú chaos s harmóniou, tak aj naše vnútorné rozhodnutia sa prejavujú vo snoch. Často sa tam odrážajú situácie, kde sme nevedeli, čo spraviť, kde sme sa cítili roztrieštení medzi tým, čo chceme a tým, čo je správne. Sny nám dávajú priestor pozrieť sa na seba zvonku, pochopiť energiu rozhodnutí a výjsť z nich posilnení, bez viny a seba obviňovania. V zrkadle snov sa zjavuje pravda našej esencie. Každý sen, hoci niekedy chaotický, aj temný, je cesta k vnútornému porozumeniu, odhaleniu a integrácii. Sny učia, ako vnímať plynutie života, ako byť v bezpečí v chaosu a ako synchronizovať svoju energiu s väčším polom. Na záver, sny sú dvere do vedomia, most medzi telom, myslou a vesmírom. Sú to zrkadlá našej vnútornej reality, pulzujúce vibrácie života a každý z nich, farebný alebo čierno-biely, krátky či dlhý, lucidný či tichý, je darom, aby sme videli a pochopili seba a svet okolo nás.